Podľa najnovšieho prieskumu pokladá väčšina Slovákov samých seba za priemerných a iba každý piaty Slovák sa považuje za výnimočného. K takémuto hodnoteniu prispievajú aj storočia v područí iných národností či nedozretá demokracia. Polovica ľudí nevie určiť, v čom sa skrývajú kvality Slovákov. Tí, ktorí to vedia, ako kvality slovenského obyvateľstva, najčastejšie určili pracovitosť, dobrosrdečnosť, ale aj skromnosť, vynaliezavosť či hrdosť. Skoro som sa buchla do mikrofónu. No. Kvalita Slovákov sa prejavuje aj v tom, ako vieme vyplniť dotazník. Keď chceme ísť teda do zamestnania, a keď v dotazníku je napríklad rubrika pohlavie, tak to vždy aj nakreslíme. Lebo pre istotu, my máme zmysel pre výtvarné umenie. To mi pripomenulo jednu storku, ako za takou prostejšou ženou podpisovala nejaká lajstro, tuším, penku, vypisovala, alebo čo. Nie, preberala balík manželov. A že mala napísať, že pomer k adresátovi. A ona, že ale my sme dneska ešte nemali. Čo to tu čítam, že iba každý piaty si myslí, no, že je výnimočný. Veď to, no, je strašné číslo. To by znamenalo, že na Slovensku máme milión výnimočných ľudí. A kde sú? Kde sú? Chápem, mnohí sú zahraničí. Však keby my sme mali milión výnimočných ľudí, tie voľby by dopadli úplne inak. To je pravda. Ty si to rozrátal. Milan to rozrátal na drobné a to je úplne, vidíš, iný výsledok. Ale no, zapýtaš, že kde sú, to nevieme, kde sú tí výnimoční, ale vieme, kde sú tí ostatní. No dobre, tak buďme seriózni. No. 5 je tu a tu je ďalších 30. A ten zvyšok? No. Tak ale to je jasné, prečo nevieme určiť, v čom sa skrývajú kvality Slovákov, lebo sa skrývajú. No hej, nie, to je logické. Lebo aj ty si šiel do podstaty a ja idem, lebo my sme dokonca takí skromní, že keď sa skrývajú, tak my ich ani nebudeme hľadať. My máme svoju hrdosť, tak Slováci. Výnimočnosť. No. Nie, pokrču, či? Nie. To už bolo všetko. Toto je tá hrdosť. Nie. Si ma prerušil. Nie, to je mimoriadne slušnosť, akože si začala som ti. Nemôžem si nespomenúť teda na Milana Lasicu, mal krásnu pesničku o tom, že všetci tejto obci pijú, iba Jano nie. Prečo sa on od nás takto dištancuje? Veď je taký ako my, mocný, sprostý ako my. To sme my. No. Ja som práve na toto chcel reagovať, že ja vždy, keď počujem niekoho, ako rozpráva, akými sme vrúcni, srdeční, príjemní, ochotní pomôcť za každé okolnosti, tak si spomeniem na takú príhodu, ako zahraniční turisti sa stratili na poľskej strane Vysokých Tatier a tak blúdili a na podvečer zase vidia človeka na takom hrebení, tak kývajú, že prepáčte, prosím vás, excuse me, are we in Slovakia? A typek sa na nich pozrel a hovorí, keď mi dáš 10 eur, ti poviem. A ten druhý hovorí, dobre, sme na Slovensku.